Ahojte, sme v Just Gyme a pre klientov, ktorí nás už poznajú, tak vedia, aké máme služby, čo pre nich ponúkame, ale tí, ktorí nás nepoznajú, tak chceli by sme trošku zrekapitulovať, k čomu sme tu na Prešove k dispozícii. Okrem toho, že prevádzkujeme Just Gym Fitness Centrum, vám ponúkame tréningové a stravovacie plány a pripravujeme ešte ďalšiu službu k tomu. No a dnešným našim videjkom vám chceme ozrejmiť, ako to vlastne prebieha, ako by ste mali vy zmeniť svoju rutinu, aby ste dosiahli svoje ciele tým stravovaním a cvičením. Dneska je na rade to stravovanie. No a základom je nielen od nás napísať ten jedálniček pre vás, vy si ho síce prečítate, ale ten prvý krok je už v potravinách. Takže dnes sa vyberieme do jedného obchodného centra, kde si v potravinách vyberieme, čo nakupovať. Tak a sme v potravinách a ako iste dobre viete, potrebujeme počas dňa prijať dostatok vlákniny. A to je najmä z čistej zeleniny, surovej. To je zeleninové šaláty, listová zelenina a potom aj koreňová, ako je petržlen, mrkva, kaleráb, zeler a tak podobne. Takže toto je krok číslo 1, zastaviť sa tuto v zelenine. Ako krok číslo 2 by som sa presunula k ovociu. To je potrebné kvôli nejakému cukru, takisto vláknine, nejakej energii, čiže pokiaľ máte chuť na sladké, neriešte to hneď sladkosťami, ale ovocím. Tak a sme pri ovoci. Najmenej kalorické sú maliny, čočoriedky, jahody. Potom nasledujú pomaranče, mandarínky, kiwi, jablka, ale trošku viac, čo by ste si mali dávať pozor, je hrozno a banány. Majú veľa viac kalórií, ale nehovorím, že je to nezdravé, ale treba vedieť, kedy to ovocie je vhodné zaradiť do vášho jedálnička. A tak na desiatu napríklad aj náš malý má rád síce čipsy, ale volí takú zdravšiu alternatívu a to sú jablkové. Do vášho jedálnička nezakazujeme pečivo, ale takisto ho treba v primeranom množstve. Takisto, ak by ste nestihali pripravovať si nejaké šaláty alebo krájať zeleninu alebo ju variť a máte veľa povinností v práci, alebo aj po obede vlastne, keď nemáte dostatok času na prípravu zeleniny, tak môžete voliť aj formu v konzervách, ale tam už treba dávať pozor na tie konzervanty a soľ. Čiže máme zeleninu aj sterilizovanú, ktorá je vhodná v jedálničku, ale naozaj treba už pozerať na príjem soli v dennej dávke a takých iných konzervátov. Čiže je to taká rýchlejšia voľba, ale stále treba preferovať tú čerstvú zeleninu surovú. A už keď sme pri konzervách, tak máme tu aj konzervy tuniaka, ktoré takisto zaradzujeme do jedálnička ako vhodnú bielkovinu. Obsahuje síce trocha soli, ale je to veľmi rýchle pripraviteľná, že vlastne do rôznych šalátov alebo k niečomu, ak vám chýbajú počas dňa bielkoviny, tak tam ten tuniačik hoďte. V jedálničku preferujeme dostatok bielkovín, no a buď máme vo forme vajíčok, mäsa, rýb, strukovín. Takisto sa dá bielkovina počas dňa vyskladať aj vo forme mliečnych výrobkov, no a v dnešnej dobe ich máme naozaj veľa, ako pudingy, jogurty, kotidže, sú aj biele, aj ochutené, ale stále je to celkom, si myslím, že dobrá voľba, ak sa chcete zasítiť a mať niečo sladké. Tak a určite nevynechávame aj oddelenie mrazených výrobkov, kde je ponuka rôznych mrazených zelenín, aj ochutených, to sú úplne v poriadku, a takisto mrazené ryby, krevety a morské plody, tak to tiež treba zaradiť do jedálnička.